Keď sa piatok 8. a v sobotu 9. apríla šírili Dubravkou omamné vône cigánskej pečienky, čerstvého trdelníka či chrumkavého langoša, Dubravčania zbystrili pozornosť a hnali sa pred Dom kultúry na veľkonočný jarmok. Ale tohtoročný jarmok v Dubravke nebol len o jedle a pití, ale aj o kultúrnom programe v podobe dobrej muziky, spevu, tanca či ukážok umeleckých remesiel. Som rád, že opäť mám veľkonočný jarmok po nejakom čase. Sú to stánky, ľudia sa to môžu trocha zabaviť, porozprávať sa, majú tú hudbu. A verím, že práve tieto jarmok nájsť takú atmosféru veľkej noci a verím, že veľkú noc prežijú v láske, v pokoji, v kruhu rodiny, s úsmevom na tvári. A samozrejme v pondelok môžu si tí chlapi opäť čibať, ženy, a okamžite majú radi aj tým korbáčom trocha. Najstaršie jarmoky na Slovensku sú známe z 13. storočia. Vtedy ich mohli usporadúvať iba mestá s výsadami, ktoré dostali právo vo výsadných listinách od vládnúceho panovníka. V kráľovských listinách boli uvedené presné dátumy, kedy mohli byť usporiadané. Klasické jarmoky boli vlastne trhy, na ktorých každý mohol predať alebo kúpiť všetko, čo potreboval k životu. Tak vlastne tie jarmoky buď boli výročné jarmoky alebo týždenné jarmoky, tie boli samozrejme organizované, povedzme aj v stredoveku, na to, aby tí ľudia, ktorí niečo vyrábali, niečo ponúkali, aby si ten tovar mohli vymeniť. Známe boli dobytčie jarmoky, že sa hnal dobytok z Dolnej zeme až po Bratislavu a tak ďalej. A táto tradícia zostala. To remeselníci, ktorí vlastnou prácou, vlastnými rukami vyrábajú tradičné, povedzme, korbáče, zdobené vajíčka, kraslice, košíky, drevený riad, tak to vždy sa na jarmoku predávalo. Preto sa snažíme tú tradíciu udržať. S prievodnou akciou, ktorá tohtoročnému jarmoku predchádzala, bol detský seminár maľovania veľkonočných vajíčok a výroby veľkonočných symbolov. Deti zo základnej školy na Beňovského ulici sa v Dome kultúry učili vymaľovať si vajíčko či vyrobiť veľkonočného zajaca.